Žili ako šťastná rodina, kým do ich života nevstúpila minulosť. Prečo si sa tu objavila po toľkom čase? Kým ostalo skryté ich tajomstvo. Jediný človek, kto tu má na niečo právo, je Ida. A predovšetkým má právo na pravdu. Romantická dráma z cyklu Láska pri fjorde, More žien. Vo štvrtok o 20:20 na Jednotke.